Hlavné mesto avizuje postupné zintenzívnenie prác na výstavbe električkovej trate v Petržalke. Ide o úsek od Jungmanovej po Janíkov dvor. V súvislosti s výstavbou treba počítať aj s dopravnými obmedzeniami, o ktorých bude verejnosť včas informovaná. V súčasnosti pracuje zhotoviteľ na výstavbe dočasnej obchádzkovej trasy cez chorvátske rameno a začalo sa tiež s prácami na základových konštrukciách mostného objektu a oporných múrov. Práce pokračujú aj pri kostole Svätej Rodiny v lokalite Romanova ulica. V starom meste i Ružinove by mali čoskoro pribudnúť parkovacie automaty v zónach bratislavského parkovacieho asistenta, kde platí mestská parkovacia politika. Zatiaľ môžete platiť aj na viacerých iných predajných miestach, ako sú siete obchodov či kaviarní. Ich počet magistrát postupne rozširuje. Konkrétny zoznam miest je možné nájsť na webovej stránke www.pas.sk. Bratislavský samosprávny kraj získal v Bruseli 63 miliónov eur. Slúžiť budú na navýšenie kapacít základných škôl, kde aktuálne chýba vyše 9 tisíc miest. Vďaka tomu vznikne viac ako 4 tisíc nových miest. Jednou zo škôl, kde sa navýšia miesta pre školákov, je základná škola na Ostredkovej ulici v Ružinove. Hrad Devín prechádza rozsiahlou obnovou. Aktuálne sa uskutočňuje cezhraničný projekt Culture Across, kultúrne mosty cez rieku Morava, ktorý má zvýšiť návštevnícky komfort, trvácnosť a autenticitu pamiatky. Predmetom rekonštrukcie prác bolo najmä odstránenie havárijného stavu krycej konštrukcie. Okrem sanácie a rekonštrukcie odkrytých historických architektúr sa realizuje aj archeologický výskum. Prestížne cyklistické preteky okolo Slovenska tento rok odštartujú v Petržalke. Predtým, ako sa špičkoví svetoví cyklisti vydajú na 4 etapy po Slovensku, zažijú Bratislavčania na pravom brehu Dunaja mestský prolog. Odštartujú ho v utorok 13. septembra na dostihovej dráhe závodiska. Po oficiálnej trati si bude môcť hromadne zajazdiť aj verejnosť. V štartovej listine svieti napríklad hviezdne meno Mark Cavendish, ale aj Sagan. Na podujatí privítajú mnohé ďalšie hviezdy cyklistického neba zo Slovenska i zahraničia. Vstup je pre všetkých voľný. Pump Track bude prvým prvkom nového športovo-oddychového areálu v Záhorskej Bystrici. Okrem neho pribudne tréningové futbalové ihrisko, rôzne športové prvky i množstvo zelene s oddychovými zónami. Prvá etapa prác sa začala výstavbou Pump Tracku, zelenej oddychovej zóny a exteriérových športových prvkov. Dokončenie je naplánované v závislosti od poveternostných podmienok na koniec novembra. Najväčší festival Bratislavské kultúrne leto je už vo svojom finále. Spomienka na Deža Ursínyho sa uskutoční v sobotu 10. septembra o 14. hodiny v parku na Fedákovej ulici v Dúbravke. 14. septembra od 17.30 sa romantické zákutie nedaleko Dómu svätého Martina premení na svojrázny klub pod holým nebom. Návštevníkom ponúkne koncert novovzniknutej alternatívnej kapely aj filmové premietanie komediálnej drámy. Viac o všetkých podujatiach nájdete na stránke Bratislavského kultúrneho a informačného strediska.